páči, čo ste si nájte, tak nakoniec sa mi to podarilo spracovať. V podstate to bol ten náčrt, čo ste si sem priniesli, plus nejaký výpod fantázie. Poďme sa na to spolu pozrieť. Takže dom sa skladá teda z troch podlaží, jedno podzemné, jedno nadzemné, druhé nadzemné podlažie. Začnem asi s tým prvým nadzemným podlažím. Prvé nadzemné podlažie, takže vstup by bol tuto cez nejaké schodisko. Ja som to dal zatiaľ predbežne takto. Je to ako vec terénu, že ako sa spraví. Vstup som dal sem. Tu keď vojdeme, tu je tá, by som povedal, hostovská izba. Bola požiadavka 14 m štvorcových, vopred sa ospravedlňujem, nepodarilo sa mi vytvoriť také veľké miestnosti, ten dom je to malý, to by ten dom musel byť ešte väčší, aký teraz som na 8,2 x 11,8 metroch na šírku hitom tehly, ale keby to chceme spraviť ešte väčšie, tak ako môžeme začať tie priestory, ale ak som sa bavil aj s kolegom, je to zbytočne predražené, keby tie priestory ešte viac väčšíme. Už teraz sú, dá sa povedať, pomerne dosť veľké. Čo meter štvorcový to niekoľko tisíc eur, takže nešpekuloval by som. Úplne stačí bez tak dosť veľkej izby. Takže hostovská izba. Tu nejaká malá chodbička, sme dostali sem do kúpeľní a tu je samostatné WC. V kúpeľni dve umývadlá, sprcha, práčka, sušička, vo vecku záchod, umývadlo. Sem som dal predbežne okno takéto, tu sú nejaké rozmery, šírka krát výška, aby to nejako aj potom sedelo aj v 3D, alebo ako vonkajší vzhľad objektu. Spoločenská časť bola taká, ako by som povedal, najťažšie, najviac som rozmýšľal, napokon som to predsa nechal takto jednoduchým štýlom, že sem by som dal pohovku, televízor, sem som dal predsa len ten krbináč, by to nevychádzal, keď si chceli mať tu komín, tu vonku vedený popri fasáde. Jedálenský stôl môže byť tu, to môže byť doprečie, tu môže byť jedálenský stôl. To je vec fakt zariadenia. Predbežne som sem dal chladničku, sem som mikrovlnná rúra by mohla byť, keby chcete siesť sem, tak toľko sa dá posunúť. Musíte mi povedať, že čo chcete mať. Sem som dal dres, elektrická várna doska, tu som dal špajzu, vstupy zatiaľ staje, to takisto môže byť, keby si chceli aj stať, to nie je nejaký problém, treba povedať. Predbežne som ja predsa sem dal aj to okno, ak chcete necháme, ak nechcete zrušíme. Východ von by bol tu na terasku, tieto by boli 2,1 x 2,4 metra, jedno aj druhé, to som zatiaľ dal celé pevné. Tady to ideme hore, vidíme na druhé nadzemné podlažie, vyšli sme tu. Tu takto nejak vyzerá chodba, pričom tu je jedna detská izba, druhá detská izba, pomerne veľké, tu by tu mohli byť aj spálne. Ináč sa tomu nebudem nejako vyjadrovať, ja som to zariadil predbežne takto. Spálňa, alebo teda rodičovská časť je tu je lôžková časť, tu je takto, uznal som závodnejšie dať šatník, takto krajšie vojdem, nie je tam tá chodba, ale už nemám krásny podhodnotný priestor, tu vojdem sem do, dá sa povedať, dosť rozsiahleho 4 m štvorcového veľkého šatníka. Toto kvázi je copyright z prvonadzemného podlažia, toto skoro tiež, akurát zmena zariadovacích predmetov, tu je aj vaňa, sprcha, dve umývadlá. Dobre. Čo sa týka pivnice, tady to ideme smerom. Predu smerom bolo takto. Vyjdeme tu. Tu vojdeme do garáže. Tu je garáž pre jedno auto. Tu by bola technická miestnosť, chýbajú tu zariadovacie predmety, tu by bolo niekde vnútorného teplného čerpadla. Keby si chcem celý záchod, môže byť aj pod schodiskom, ale môžeme to vytvoriť aj sem. Rovno pod toto. Súpačka tu povie, takže stačí povedať, tu nemusím doplniť, variabilne to môžeme meniť. Tu jedna miestnosť, nejaká sklad, čo ja viem, druhá miestnosť.
takto nejak to vyzerá. Sem ešte som zabudol, nemám tu okna, poviem, to už bude v zemi na to čas, tu už okna mi nevydá. Mali by sa sem doplniť okna predsa len a formu anglických dvorcov. Poviete si, či vám to vyhovuje, lebo každá miestnosť by mohla byť rozvetraná. Či už tak, alebo potom bude treba vymyslieť nejaké vetranie pomocou ventilátorov, alebo zrušiť tie dvere. Ale miestnosti musia byť rozvetrané, takže buď anglické dvorce, alebo nejaký iný štýl, iný systém. Tu vidíte nejaké predbežné výsledky, ako by to mohlo vyzerať. Ako nevyzerá to podľa mňa zle. Toto je čelný pohľad, zadný pohľad. Toto je taký pohľad pri schodisku, tie väčšie okná uskočené výškovo a tu sú okná záchodu. Tento dom je teraz spravený tak, nahnutý na Ačkovú šikmú strechu. Taký nahnutý nosný systém nie je moc jednoduché niečo vytvárať, meniť, lebo od toho záleží fakt celý nosný systém budovy. Toto je vytvorené konkrétne na Ačkový systém strechy. Keby ešte chcete iný typ strechy, ja vám pošlem do prílohy aj tie dva varianty, čo sme spomínali. Palbovou strechou už dopredu hovorím, bude musieť byť väzník, sem už krov nevymyslím. To by som chcel zmeniť ten nosný systém, aj tuto hore, zachovať minimálne tento, čo je tu. Ale môže byť, že možno sa bude musieť ešte doplniť a podobne, aj dosť komplikovaný valbový systém by mal mať podoplniť niekde tuto a to už neviem, jak tam vytvorím. To je valbová strecha. Pultová strecha tiež potrebuje nosný systém hore, teraz momentálne systém není. A pri pultovej by som tiež potreboval. A tým pádom by som to predražil a neviem, či by som tiež dosiahol takéto rozloženie miestnosti hore, ako je teraz. Ja by som skôr ostal v tomto štýle. Alebo potom už fakt nejaký väzník. Dobre, pozrite sa na to, toto vám predbežne posielam. Samozrejme, bude treba niečo upravíme, doplníme. Každopádne dajte mi vedieť. Pekný deň.